Čo tam, milé deti? Vítajte pri kúpaní sa s východňarmi, alebo nazvime to ako chceme, to je fuk. Nemáme pivo. Máme pivo, nemáme pivo. Braňo, dobehni ešte po pivo. Natáčaj to stále, ale dobehni po pivo. Pivo! Dobre, prvý krok je, dáme si z piva. To je základ. Ďakujem. Musí byť pri tmie. Tak, a musí byť chladené. Mimochodom, keď máte vodu v bazéne, to je tiež celkom dobrý krok. Bez vody to ide ťažko. A nesmie byť slnko na obzore, aby nebolo teplo. Tak, bo keď je teplo, tak sa nám točí hlava z alkoholu a to nie je veľmi dobre. Takže idem spraviť tzv. Po anglicky whirlpool, alebo vodný vír, alebo po švédsky maelstrom. Takže spravíme to tak, že použijeme naše hmotnostné momentum, aby sme roztočili vodu a potom sa ňou necháme unášať dookola. Sledujme. Matúš? Áno. Vyzerá to chujovo, ale bude to vyzerať dobre. Rýchlejšie. Čo, poď bližšie, ty kokot. Poď bližšie. Poď do stredu. Jasne. Dobre. Ešte jedno kolečko a otáčame sa. Dobre. Teraz. Au. Takže, ako vidíte, vytvorili sme prúd a voda nás sama točí do kolečka. Vidíme sa na budúce, dajte like. Vypni.